idem našim ďalším veľmi vzácnym hosťom. Dovolte, aby sme privítali medzi nami pani Emíliu Vášáriovú. Dobré ráno, herečko, a takisto Karol Trnka, aj herec, producent. Dobré ráno, vitajte. Ako sa vám stávalo ten posun letný, zimný čas? Máte s tým problémy, alebo... Ale dnes sa stávalo dobre, keď je také krásne slnko. Mne aspoň to... Ja, že poviete, že dobre, lebo príjemné. Ste šli do tele rána. Dnes ráno sa budeme rozprávať o takom niečom, čo si hovorí, že audio description. A chcel by som len od pána Trnku možno najprv vysvetlenie, že o čom to vlastne je, o čom sa budeme rozprávať, čo to je? Audio description, vlastne teraz, minulý týždeň, bola premiéra slovenského filmu Slepé lásky. Nakoľko sa s Jurajom a s Markom poznáme už dlhší čas, tak sme sa dohodli, že teda tento film bude prvým slovenským filmom, ktorý bude ošetrený pre nevidiacich a slabozrakých. V podstate sa jedná o komentár, v ktorom našim občanom, ktorí sú takto postihnutí, vysvetľuje hlas, ktorý je trošku odsadený od deja a samotnej zvukovej stopy toho filmu, čo sa v skutočnosti deje na tej obrazovke, ktorú oni bohužiaľ nemôžu vidieť. Ten hlas patrí Milke Vášáriovej, ten dôvod, prečo ste dnes prišli spolu. Ako sa robilo s tým pocitom, že rozprávate niečo ľuďom, ktorí si to musia len predstaviť vo svojej hlave? Najprv by som chcela povedať, že naozaj som sa prišla kvôli tomu, že by som s radosťou chcela povedať, že na Slovensku vzniklo niečo mimoriadne, že ten film je neuveriteľne prostý, obyčajný, krásny. A ja som bola nadšená, keď som ho videla. Je to úplne bežná vec, toto sa robí už. Mnohé filmy, ktoré som natočila v Čechách, sú už takto ošetrené a sama som bola na takých premiérach, keď tam boli len nevidiaci spoluobčania naši a oni predsa len dostanú lepšiu informáciu o tom všetkom, čo sa deje na tom plátne. Dostanú podrobnú informáciu. No a tak ja som to robila s veľkou radosťou a som rada, že nie je to prvá vec, ktorú som robila takto pre nevidiacich a dúfam, že budú so mnou spokojní. To znamená, že vy ste pri tom čítaní textu mysleli aj na to, že opisujete niečo, čo oni nikdy neuvidia, že vy to vlastne musíte im o to viac opísať. Áno, tak to normálne to prebiehalo ako bežný dubbing. Robili sme to veľmi, veľmi poctivo, pod obraz sa to nahovára a pričinil sa o to pán Trnka, ktorý to vlastne sám popísal. On to robí aj pre české filmy už. Takže, no a ja už som potom len vlastne popod film nahovárala ten text. Mňa by zaujímala tá spätná väzba, či ste sa buď vy v tých predchádzajúcich filmoch, alebo pán Trnka stretol aj s tou reakciou ľudí, ktorí majú zrakové postihnutie. Ako to vnímali? My sme sa práve s pani Milkou prvýkrát pri tejto práci stretli pri premiére českého filmu Horem pada, ktorý už bol takto ošetrený. Premiérovali sme to teda v chyne a poprosil som teda pani Milku, aby po tejto premiére tohoto filmu prišla na, nazvime to, besedu, ktorá trvala bezmála 3 hodiny a sám som ju musel ustrihnúť, lebo tie reakcie týchto našich občanov boli veľmi pozitívne. Mal som naozaj vtedy famózny pocit z toho, že som urobil niečo dobrého. A to, ako oni vyslovene čakali na každú jednu možnú informáciu, ktorá im trošku otvorí tento film a potom teda následná aj beseda bola jasným znakom, že takýmto spôsobom sa títo naši spoluobčania dostávajú k hutnejším informáciám čo sa deje vlastne v okolitom svete. Vy ste mali nejakú odozvu, konkrétnu skúsenosť? Ja áno, tak ja to mám sprostredkované, že pri filme Pelíšky, keď to premietali vo veľkej sále v Prahe, tak sa pri tej mojej smrti sa tam rozplakali ľudia a chceli vedieť, že v tej chvíli a pýtali sa stále po tej besede, že ako vlastne som ja vyzerala, že ako sa prejavovala tá moja nemoc, ale oni hovorili, že oni to cítili, že ja vlastne hrám nemocnú. Oni to všetko vnímajú, tie dialógy vnímajú vlastne oveľa intenzívnejšie práve tým celým iným svojím prispôsobením a sú ďaleko citlivejší. No a tak mi rozprávali, režisér mi hovoril, že tam niekto začal plakať a hovoril, tak ale to bolo cítiť, že ona má chore srdce. Viete, že oni úplne to... To, čo nám uniká vlastne... Že to bolo, veď nám už bolo jasné od začiatku, že ona asi umrie. Že to
to sú úplne iné reakcie. Aha, takže to musí byť aj pre vás ako herečku, vás to posúva, že vlastne to musíte tak dobre zahrať, aby to oni z toho hlasu dokonca. Nie, ale mňa to prekvapilo, lebo na toto sme my nikdy nemysleli. Viete, ale že oni si to vlastne doplnili sami o túto informáciu. O túto skúsenosť. Ja ešte, keď vás tu mám, tak využila by som tú príležitosť. Vy teraz chystáte v sobotu, vás čaká veľká premiéra. Áno. Je to z iného súdka. Chodia, máte odozvy, že chodia na predstavenia takéto aj nevidomí? My hrávame pravidelne pre nevidomých dvakrát do roka. A je to naše také veľmi obľúbené publikum, oni veľmi, veľmi vnímajú. My samozrejme, že tiež musíme dávať pozor, keď vieme, že sú tam len nevidomí, že vlastne tá jazyková stránka musí... No tak každému to pripomínam, ja špeciálne pripomínam mladým kolegom a určite ma za to ani nemajú radi, lebo buďte ohľaduplní, hovorte tak, aby vás rozumeli. Sedia tu, prídu, oni sú veľmi pozorné publikum, veľmi vďačné publikum, tlieskajú a je to skutočne tak, že oni pravidelne chodia do divadla. Mm-hmm. Takže netrvalo dlho, aby ste sa nechali nahovoriť na túto spoluprácu? Nie. Veď my sme ešte robili iný. Jeden projekt mi napísala jedna dáma, slečna, nevidomá, prosila ma, aby som pre ňu nahovorila pre Vertové básne. Poslala mi aj svoju knižočku celú. No a ja som si to začala, ja som najprv to myslela, že to urobím tak amatérsky, že jej to doma nahovorím. Mm. Potom som zistila, že to nejde. A vtedy som náhodou stretla pána Trnku a som mu o tomto hovorila. A povedala som mu, či by mi nemohol pomôcť, že ja to veľmi chcem pre túto Danku urobiť. No a tak sme to aj spolu nahrávali, kade-tade, po všelijakých štúdiách a tak my sa poznáme už veľmi dlho. Tak dúfam, že už Danka, ak sa teraz díva, ak nás počúva, tak že už to dostala, pretože už sme je to všetko kompletne poslali, nahraté a je to už aj tak, že keď sa o tom dozvedelo spoločenstvo nevidomých a celá tá organizácia, tak vlastne tá celá moja nahrávka ide aj do Levoče, do toho ústavu, aj všetko. Tak dúfam, tak napokon z takej malej veci vznikol taký veľký nádherný projekt. Takto vám budeme silno držať palce, aby tých filmov bolo čoraz viacej a aby ste urobili radosť svojim hlasom, svojim hereckým umením, aj producentským umením, lebo je to umenie ďalším nevidomým a nevidiacim na Slovensku. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujeme aj našim hostom, aj vám, milí televízni diváci. A zajtra je tu Teleráno opäť. Dovidenia, všetko dobré. Na ráno.